dobrý. Dejem ľudia, vieš, je pre veľmi špeciálnej hororovej hre. Menom Bendy and the Ink Machine. Túto hru som naposledy hral pred 4 rokmi. A nevedel som spraviť ani prvý chapter. Máme tu dve chaptery. Chapter 2 a chapter 1. Chapter 2 bude na druhú epizódu. Options, audio dáme dole. Vy trošku počuť HDR, máme, a HDR nemusím mať. Máme resolution, dobrý, dám trošku dole ten resolution. Dám trošku dole, 1270. Môžem tomu mať HDR, čo sa tomu hovorí. Hej no, dobre. Escape, môžem ísť. Podáme novú hru. A máme to. A milý Henry, už dlho sme nepracovali na rozprávkach. 30 rokov ide ako voda. OK. Potom navštívim naše štúdio animácie. OK, dobre. Vaši viete, o čom je Bendy, keď neviete, tak snájdete. Môžeme aj na Xbox sa to hrať, hej? A ja to mám na počítači. No, stiahol som si to. Chapter 1, moving pictures. Dobre, funguje to, OK. Alright, Joey, I'm here. Let's see if we can find what you want me to see. Dobre, viete, môžete vidieť tú peknú grafiku. Pohode to beží, ale ja si dám trošku dole tú grafiku. Mám si prečo to HDR, Death of Feel a Blue Mining Apple Occlusion. Tak to pôjde. Dám si Medium, to dobre bežalo. Bežal nejaký 6 FPS, a stále sa to seká. Neviem čím to je. Prebaši, mama ma teraz volá už je... Čo je toto? Jedete Bendy? Malý Bendy je tam. OK, a čo mám robiť? Tab? Čo mám robiť? Neviem. Uvidíme, čo to mám robiť. Nejaká stolička je tu. Atramen, či čo. A je tu Bendy malý. Malý Bendy. Bendy and Ink Machine. Dobre, a... Je tu... Nejaký film sa tu hraje, či čo? A je tu... Bendy zase. Kamera. A je tu... Myška, to nie je kamera, to je premietač, ja som idiot. Dobre, ideme sa komu, čo mám robiť. Pekná grafika, prečo tam je taký pekný štýl to má. Tak určite tuto. Atramen je tu. Here's my old desk. Stará deska, hej. Stará deska, stará ona hovadina, hej. Skákať, môžem skákať aj, tak to dobré. Skákať, chlapci. Dobre, dreams come true. Sny sa stávajú skutočnými. To creepy toto ináč. Screenshotnem toto. To bude asi aj moja miniatúra toho videa. Cčko, môžem dať CTRL a nemôžem sklačať, okej. Nejaký film, Bendy. Dreams come true, okej, dreams come true. Dreams spare me a true. Môžem ísť sem? Nemôžem? Sem tiež nemôžem ísť. Ale tam si môžem ísť, tam nejdem radšej. A tu je ten Ink Machine, hej. So this is the Ink Machine, huh? Neviem, ak mám to Ink Machine, tak... O ne. Turn on Ink Machine, hej. Ako? A kde? Už to nevidím, okej, až asi musím niekde kam inám. Že Ink Machine asi nič nerobí. Tak určite je túto. No bojím sa celkom, ale... Je dosť scary toto, no. Pál toto môj jumpscare, hm. To čo tam je? Nejaký vlk, či čo? What the fuck is this? Who's laughing now? To nej náhodou... To nehovoril náhodou ten tvorca, Falloutu a Elder Scrolls série toto. Taká referencia. Zajímavé. Hej no. A tu je tento idiot. A taký goofy, či čo? Goofy. Sú až malý, som kúkal dosť Mickey Mouse. Poďme nájsť také veci. Ja mám také veci teraz, hej. Find collectible, tip collect, objekty. A túto vec som našiel na začiatku mapy. Ináč táto vec. Ja Bendy, ale... Dá zvlášť veci, hej. Dobre, to nájdem hneď, podľa mňa. Moje tie veci sú random. To je to tá vec? Nie, to tá vec. Čo dám? Není? Ečko dám.
Koľko dlho hrajem? 5, 4 minúty otáčam, ok. Mám hľadať nejaké veci. A ja neviem, kde sú. Tu je jedna vec, máme kolečko. Ok. Kolečko máme teda. Kolečko, a kde sa videl atrament? Tu nejaký, nejaká vec tu je. Masturbujúca stolička. A jeme nájsť, čo mám robiť. Momentálne neviem, čo mám robiť, ale... Mám hľadať tie veci, tak budeme ich hľadať teda. Ďalší premietač. Yo, with the flow! Nejaký flow je tu, či čo? Dobre, je tu... Čo, ešte sa otvorí toto, jaj. A čo to ako, čo to ako má byť tuto? Moje spermie tam mal byť. Má iba jednu zo 6 vecí. Tá druhá vec, viem, kde je tá druhá vec. Aj tretia, tuším. Tuto je Valley Franks. Čo mám nájsť, neviem ani. Viem, kde je ten bandit, to viem, ten viem, kde je. Ten na začiatku tej unej mapy. Mám kolečko, čo mám nájsť ešte? Kolečko, mám nájsť ešte bandyho, nejakú blbosť, atrament. Atrament, bandy, viem, kde je. Atrament, bandy, OK. To nájsť. Oh, tá grafika je pekná, no, to fakt niečo. Gogo to hral, hej, Gogo stále hovorí, že taká pekná grafika. Ja si myslím, že robí srandu si, akože. Ak je to hrať, tak fakt je to fakt pekná grafika, no. Ja neviem, to bol na strane detaily, by the way. Tu som už bol, sem nejdem. Naša letterbra. Nemôžem im ísť sem? Nemôžem? Keďže nevidím, dobre. Dúfam, že ma nepočuť inač. Keby nie, tak to bol na piču, no. Oh shit, tam môžem ísť? Čo je tu? Hudba. Som nejakú hudbu som pustil, či čo? Audio mám volume je aj dosť vysoký, okej. Okay. Dobre, je ma už počuť, teda. Ja iba počul minulýkrát. Asi bolo, typujem. Môžem to vypiť, okej. Okay. Máme tu muziku, asi mám už spravenú, či čo? Môžem otvoriť toto? Tiež nie, tak idem teda sem. O, až som niečo. Wrench som našiel, okej. Okay. Wrench, či čo? Wrench je tá hovania, ten kľúč francúzsky, či ak sa tomu hovorí. Tu bude, že nemá byť bandy tuto. No tuto asi nebude. Možno toto môže vypnúť, nemôže to zapnúť. Cool. Ja začiatá nie moc hororové, no. Akože trošku sa bojím. Popravde povedané, trošku sa bojím. Ale mám ešte bandy tuto. Je to atrament, ale. Takže skoro všetky veci mám už, iba 5, iba jedna vec mi dostáva. Ten bandy tuším. No to rýchlo som to aj spravil toto. Tu mám byť ten bandy, že? Dobre, takže máme to spravené. Fúha, prvýkrát dohrajem bandy. Prvý chapter. To pred 4 roky som to nedal. A teraz to dám, hej. Normálne život complete, ale robí sa nám tu. Keď tam potom aj druhý chapter, nekedy tento mesiac, tak to bude super, no. Musím nájsť ten oný, ten ink vec. Tu má všetko tuto, hej, to viem. Dobre, musím ísť sem, asi, typujem. Low pressure. Aha, low pressure, že musím nájsť ten flow, hej. To bolo tam v tej miestnosti s tou hovadinou, tuším, ak sa nemýlim. Čo to nájdem. Treba ešte raz ruky v pozadí. Nejaký drop tam bol. Drop the bag. Ježiš, ty pipí kanálovi, ty. Prajem aj oný screenshot. Pár dva. Screenshot. To bol jaký jumpscare, kámo. Ej, ahoj, Bendy. Čau, Bendy. Ale... Až tak sa nezlakol, no. Nebolo to až také scary. Máme flow. Yo, with the flow. Flow, oh shit.
těma míst. My flow. Yo, with the flow. Hej, no máme flow. Mám teda za pressure, čičo. Ne, za tím teda za ten pressure. Pressure plate, vole. Ready je to, dobré, ready. Oh, shit. Running, je to running, hej. Beží to, že vraj. Kam mám ísť? Ale. Jsem sem. Oh shit. Taký to na mňa išiel. Dobre, ideme ešte toho preč. A mne jeden ide oči. Dobre, bežím, bežím, bežím. Kde mám ísť? Kde mám ísť? Kde mám ísť? Kde mám ísť? Neviem. Vyskúšil nás nejaký idiot. To však nezlákol, som to čakal, až tam bude ten idiot. No ja tú hru som videl veľakrát let's play. Čiže viem, čo sa má robiť. Dá sa povedať. A nejde mám ísť, ale... Zaplavuje sa to blbosť, zaplavuje. Nemôžem ísť. Zatvorené. Ten by sme tak mali ísť, ne? Môžem tam ísť? OK. Niekde musím ísť toto preč. Exito možno? Neviem. Stup. Nebugol stvarno to nejako? Má tu mal... Oh shit! OK. Spal som dole. Spal som dole. Dobre. Tam bol ten bubák, tam bol Bendy. Ste ho videli? Bendy? Dobre, Bendy je. A sú nejaké stoličky nejaká. Čo to je? Zase táto hovadina. Mne skúče túto. Skáčeme, bunny hop. U, sveto tu bliká, zavolajte inštalatéra. Dobre. Čo je toto? Môžem aktivovať toto? Nemôžem. OK. Bum. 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 Bendy a Ink Machine. Co to dobrá je tá hra, no? Páči sa mi. O, máme X. Máme nejakú onú zbraň. Clear all path. OK, creator light to us. Že oni... Co tomu hovoril? Stvoriteľ nám... povedal lož. Zajímavé. On nám klamal vlastne, tak to hovorí. Ičme tieto veci. Tadá. Tadá. Tu aj kombat tu bude tuším v tejto hre. Ja som videl let's play, je tu kombat aj. Sme sem. Môže tam ísť? Po tohto? Ečkom, okej. Okay. Satanský pentagram, chlapci. Pentagram. Oh shit, čo bol. A umrel. Chlapček umrel. Dostal si infarkt. Je tam bubák, tak sa nedivím, že dostal infarkt. Chapter 2, old song. Ja už chapter 2 tuto, hej. Dobre, dám si trošku kúsok z chapter 2. Kde som? To kde som, vole? Je pentagram. Okej. See if I can find a way out. Okay, tam nič není. Find exit, okay. Nejaký exit potrebujem nájsť, či čo. Dobre, ak to bolo až v ďalšej epizóde, alebo, neviem, či ďalšia epizóda vás bude tohto. Prvýkrát v živote som dohral prvý chapter. 2017, keď som to hral, tak som nikdy na to prvý chapter.
Konečně jsem dal prvý chapter. To je legendárne. Takže to bylo všechno z tohto videa a bababuji.